To mi bylo v okamžiku strašně směšné. To plynalo mě. To mi bylo v okamžiku strašně směšné. To plynalo mě. To mi bylo v okamžiku strašně směšné. To plynalo mě. To mi bylo v okamžiku strašně směšné. Podle toho striktného. Vyletí hore komínom a stojí na ňom čierna ako žúžoľ. V zápätí sa z jasnej oblohy spustí dážď, opláchne z nej sadze a tvár má kreolovú ako predtým. Ako predtým. Ginny, Jera, Fuki, Fera. Rozpaládená stíska v ruke chvostku manga a očakáva, že uvidí také ďalšie posoráctvo. Tam.
no.
Aj keď...
Thank you.
I love monster movies. I love monster movies. Když ti vítr napne plachtu. The politician. The politician. Pop,
Politician. Pri vzdialenosti do 50 km však až takmer 42%. Zdraženie príde pravdepodobne v novembri. Výrobne sa na svojšie síle. Minister financí Ivan Mikloš v otvorenom liste predstaviteľom samospráv napísal, že treba šetriť. Zároveň prvníče nové parametre sú nastavené tak, aj v roku 2012 dostali samozprávy o 3% eur viac ako v tomto roku. Sestečenie na vlád budú drahšie priemerne o 10%, pri vzdialenosti do 50 km však až o takmer 42%.
Zdraženie príde pravdepodobne v novembri. Vyjadriť sa musí ešte Úrad pre reguláciu železničnej dopravy. Riaditeľ sekcie regulácie na železničných dráhach Martin Gajdoš. Po vyhodnotení pripomienok pozosúladený jednostný stanovník pristúpi k vydaniu konečného znenia výnosu, ktorý rieši zmenu cestovnej doprave. Termín účinnosti od 1. novembra 2011 je reálny. Nobelovú cenu za fyziku získali americkí astrofyzici Sal Perlmutter, Brian Schmidt a Adam Reis za objav zrýchlujúceho sa rozpínania vesmíru. Dospeli k nemu prostredníctvom pozorovaní jeho výšku Pernova. Prečo potešie, malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť z rána pojedná. Zamračené nízkou oblačnosťou. Teplota 20 až 26, vo výške 1500 metrov, 14 stupňov. Západný a severozápadný vietor. Rádio Devín, Slovenský rozhlas. Príjemný večer prajeme o 19:11 publiku v koncertnej sále konzervatória Jána Levoslava Belu v Banskej Bystrici, odkiaľ vysielame v priamom prenose jeden z koncertov festivalu. Čas. Presný čas. Hodí ti sa plieskať.
Ty si všetko nie rozostraží. Možná už to možná.